Pekne to vyzerá. Prvýkrát som si namiešal takéto sushi a som veľmi zvedavý, čo to bude. To je tak veľké, že to sa ani tu nezmestí vymačať. Lebo jak to tie Japonci jedia, také veľké. Ale je to boské. A nejaká uhorecká losos, ja neviem, či nejaká dijonská občica, alebo čo tatárska, super. Ja som v podstate ani nevedel, že sa takto dajú po kusoch kupovať. To je super. Tam kúpem všaké maki, sushi sety a ja neviem čo, ale tam všaké uhorky alebo také niečo, čo nemusím solo. Tuto je nejaká omačečka. Jak to tam zase narvať. To dlho. To už tretie jem a som pomaly plný. A posledný kúsok. Super. Tu som to kúpil a kupoval som 3-krát a nikdy nesklamali.